Tak ja vás vítam u dnešného videa. V tomto videu to bude taká séria zlá. No, rozmaznaná otravná mladšia sestra, tretí diel. A som tu spoločne s mojou kamarátkou. Ahojte. Tak, môžeme ísť na príbeh. Tak deti, zajtra pôjdeme na kúpalisko. Super, moc sa tešíme. Dobre, takže ja zbalím, ale plavky nemáme. Pardon. Ale plavky nemáme. Tak to si požičame, pardon nás. No, tak si požičame, hej. Ok. Stačí iba oblečenie, nie? No. Počkaj, nemám... To kde mám všetky money? To nemám money. Takže môžeme ísť. Takže pôjdeme si kúpiť plavky. Dobre, ty si aká tučka? Ale ja si nechcem kúpiť plavky. Počívaj ma, ty hnusné decko. Počkaj, tu máš taký monter. A vieš čo? Ty si musíš kúpiť plavky, či tak pôjdeš tak tam pôjdeš hlotať. Je mi to jedno. No? Budeš musieť. Počkaj, tatko, ty toto. Počkaj, ty, Zuzá, toto. Pardon. Počkaj, ja toto. Počkaj, ja toto. A ešte počkaj, 4 a 5. Ježiš, to by stačí, nie? Poď sem. Takže ber ostatných, počkaj. Ty bereš tých dvoch. Zameri. To je prvé video. Hýbaj. Dobre, takže kto pôjde prvý? Ja pôjdem prvý. Ok, počkaj, ale máš plavky na spodku, tak počkaj. Tak prvá ide táto, jak sa voláš? Jak sa volá? Jak sa mi dalo meno? Emily? Hej, Emily, ja? Emily, dobre, choď tam. Ale ja nechcem. Prezlíkaj. To je bordel. Dobre, ty pôjdeš teda ďalej. Ja pôjdem s tebou a tatko pôjde po nás. Počkaj, hej. Ostražne, ideme. Dobre, takže my sme. A teraz choď tam ty, počkaj, ja ti podržím toto malé. Ty choď. Počkaj, daj mi plavky, prezlečím sa, tak to je mi to jedno, nech si ma vidia, mi to úplne jedno. No poď sem. Hurá. Dobre, takže pôjdeme na druhé. A počkaj, lebo túto ideme na to Bugany, alebo... Kam ideme? Neviem. Ja by som išla asi na dvojku, pretože na trojke sú veľké tobogany a ako poznáme Emily, tak by šla aj na tie veľké tobogany, takže ideme na dvojku. Tak poď. OK, sme tu a poďte. Ja tu stoj. Počkaj, tuto poď. Počkaj. Ja tu mám, neber mi mamku, ja tu mám veci, hej, že úžasné veci na svete a ty pôjdeš do malej vody. Ale prečo? Prečo do malej? Ja chcem ísť do veľkej. No, máš smolu, pretože sa tam utopíš. Ako ťa poznáme. A my pôjdeme do veľkej. Takže Emily tu pravdepodobne zostane sama so svojou mladšou sestričkou. Ja ju nebudem strážiť. Však nebudeš ma strážiť, bože môj. Ja pôjdem do veľkej. Čaute, ľudia. Dobre. Ja počkaj. Sú! No a kde pôjdeme my? Ja neviem.
Takže kto zostane s Emíliou, pretože to je strašne otravná. Kto s ním zostane? Lebo jeden musí dať pozor na Zuzku a druhý na Emíliu, lebo tá zase... Alebo tak môžeme si dať nejaký drink. Aha. Alebo daj mi vodu. Umíram. No, to máš jedlo a... Tak na. A ty povieš oné. No. Ja tu nebudem sama. Ja nechcem, aby som tu strážila a bola v tej malej vode. Idem preč. Konečne som sama. Aspoň nebudem medzi rodinou. Idem pekne na veľké tobogány. Konečne nie som s tou blbou rodinou. Idem sa spustiť. Hurá! Ja som si ublížila. Pomoc. To boliek. No kde je? Mami. Emília! Ja som ti hovorila, že nechoď preč, ty si neposlúchla. Prestaň. Ty si fakt hrozne neposlušné decko. Ale mami. Vieš čo? Takže nepôjdeš do vody, ideme na 2 a nepôjdeš do vody. Nie. No poď. Hýbaj, decko jedno. A Vlasta. A čo sa jej stalo? No predstav si, keď sme tu boli, tak ona vyšla na 3. poschodie a šmykla sa tam po kozačke, no po šmykľavke začala sa tam topiť. No, tak to si nemala robiť. Ty ma nezaujímaš. Si strašný. No tak, toto... Stop. Tak vieš čo, tak dostaneš teraz, nepôjdeš pol hodinu do vody. Ale mami, prečo? Ste najhorší rodičia. No to pretože, lebo ty si ma neposlúchla, takže máš snovu. Čo sa stalo, oco? No, tu tvoja mladšia sestra išla na 3, išla sa spustiť na tobogány a asi tam ešte k tomu ublížila. No, prečo mám takú drzú sestru? Ale mne je to jedno. Povedali ste, že nemôžem, ale ja aj tak pôjdem. Okamžite sa ty vrať. Ty proste, ty nepôjdeš tam. Ty nepôjdeš proste. Chápeš to? Nie, poď sem. Nie. Poď sem, nie. Vrať sa sem. Nie. Ale. Nie. Prečo? No lebo budeš tu sedieť. Alebo si taká tučná, že ťa dám do sedačky a nechám ťa tam, lebo sa ťa sama nevybereš. Ale prečo? No, lebo, počkaj, proste ty si taká drza. Ja radšej zostanem pri tebe, budem ťa nosiť, vieš čo? Nie, keď ste takí rodičia, tak viete, čo spravím? No, opováž sa, nie, tú sestru necháš na pok, ty decko jedno neposlušné, neprestaň, drapaj ruku mami. Ste takí rodičia, tak si ju utopím ju. Pustím. Ty ju topi, ty si taká, vieš čo, dostaneš na zadok, nie. Nie. Ste hrozný. Ču, dám som špacku. Au, to bolí. No? A nerobí tú hanbu. Posun sa. Ale prečo? Počkaj, podaj mi tu. Posun sa, peď si na mňa nápchata. Ty si strašne mega zlá. Prečo mám takú sestru hnusnú? Ja som taká nebola v tvojom veku. Ty to
s tým detskou správou? Utopím ju. Nie, nedrapni mi ruky. Nie. Hej, Oka, ty decko jedno. Poď sem. Nie. Pardon. Nie. Áno. Pozor. Ty si tak, vieš čo? A tam si buď. Au. Aspoň nebudem pri vás. Nie. Podrž to, decko. Počúvaj ma, ty drznícko jedno odporné. Ty, vieš čo? My pôjdeme domov. Kľudne, mne je to jedno. Dobre, takže balme sa a ideme domov. Tak, dám... Nie? Tak, nie. Nie. Nekradni to. A dosť. Mám teba už plné zuby. Takže prezlečieme sa aj tu. Tak ak sa vám video páčilo, môžete mi dať like a odber a uvidím sa spolu pri ďalšom videu. Tak ahoj.